Statistického zvoleckého klubu medicínou na F3, takže uvidíme, aký čas dosiahne. Peťo, dávaj potom. Je ten... Takový zástupca Bystricko-Zvolenského klubu, uvidíme, aký čas dosiahne, ale s M3 by mohol. Záleží, či mu to pôjde aj rukami takisto. Takže máme prvého samevraha na ceste. Takže Peťo sa blíži pomaly do cieľa. Uvidíme, aký výsledok.